Mami, pamätáš si na svoju obľúbenú kamarátku, kamaráta? Mala som takú, vtedy sa to tak nevolalo, ale best friend. A mali sme spolu aj také tajné mená, sme si dávali. Keďže vtedy išiel Vinetu, tak ona bola Rybana a ja som bola Šoči. Tá kamarátka sa volala Gabika. Mami, a pamätáš si aj na svojho obľúbeného učiteľa alebo učiteľku? Mali sme zaujímavých učiteľov. Bola veľmi príjemná pani učiteľka Legerská, bola to veľmi jemná pani učiteľka. Rada som ju mala, pretože ju nič nenahnevalo, nerozčulilo a vždycky k nám pôsobila veľmi príjemne a vľúdne. Na druhej strane sme mali veľmi prísneho pána učiteľa Adamčiaka. Bol na nás veľmi prísny, ale napriek tomu, vždycky, keď sme sa po škole stretli, keď sme už vyšli zo základnej školy, tak sme sa s ním veľmi radi porozprávali, stretli a máme s ním doteraz pekný vzťah. Pamätáš si na svoj nejaký obľúbený zážitok? Obľúbený zážitok. Mali sme veľmi veľa zážitkov a boli to veľké huncúctva, tie by som takto veľmi nerada zverejňovala, ale veľmi pekné a zaujímavé bolo pre nás, že sme mali technické práce dole v tých dielňach starých. Tam sme bežne nechodievali. Bola tam normálne dielňa pre chlapcov, aj my tiež sme sa tam všeličo učili a vyrábali sme si nejaké nástroje a pomôcky. A bolo to ako keby sme šli do nejakej zakázanej miestnosti, pretože sme boli len v horných triedách a zrazu, keď sme už boli na 2. stupni, tak nás zobral pán učiteľ Adamčiak do týchto dielní. Bolo to také zvláštne, mala som pocit, že vstupujem teraz ako do nejakej ríše Harryho Pottera, do nejakých zaujímavých komnát. A ešte bolo veľmi príjemné, lebo to sa trošičku vymykalo z takého bežného nášho školského prostredia, kde sme mali pestovateľské práce a proste sme išli von, pretože my sme nemali školský dvor tak využitý ako vy, že my sme nechodili naň von v rámci klubu alebo čo, vždy sme sa zadržiavali len v triedách. Takže každá aktivita, ktorá bola mimo školy, bola pre mňa veľmi zaujímavá. Mali sme pestovateľské práce, takže to bolo tiež fajn, keď sme proste vyšli na pole a mohli sme niečo tam hrabkať, kutrať a potom pozrieť, ako nám to tam rastie. Ďakujem, mami.